Už dlho sme vo videách na jeden záber nemali žiaden tablet a takto napravíme týmto Huawei MediaPad T1 10. Predáva sa aj v 8-palcovej verzii, pozor na to. Táto 10-palcová je v predaji za asi 260 €, zatiaľ len u jedného operátora, keďže je to LTE-čkový tablet, takto operátorov určite bude lákať. Z parametrov spomeniem štvoriadrový 1,2 GHz procesor a gigovú rámku. To sú dosť slabé parametre aj na túto cenovku, ale samozrejme cena robí všetko. Spomeniem 10-palcový alebo presnejšie 9,6-palcový HDčkový displej, ktorý nevyniká ani jasom, ani rýchlymi a perfektnými odozvami. Je to skôr taký priemerný panel. Dá sa na neho zvyknúť, na bežné používanie úplne v poriadku, ale ja by som uvítal možno Full HD a s vyšším jasom. S nízkym jasom súvisí dobrá výdrž na jedno nabitie, vnútri máme 4800 batériu. To je slušná hodnota, aj keď sú aj väčšie, a možno tá slušná výdrž súvisí aj so slabším procesorom a nižším jasom obrazovky. Spomenúť ešte musím 5 megapixelový zadný fotoaparát s bleskom, ktorý použijete ako svietidlo, a prednú kameru 2 megapixelovú. Priemerných parametrov nečakajte žiadne zázraky. Z výhod spomenieme LTEčko, takisto tu nechýba ani podpora telefonovania, ale iba nahlas, pozor na to. No a nechýba tu napríklad ani také GPS-ko ako navigácia napríklad do kamionu alebo autobusu. Z nevýhod musím spomenúť absenciu FM rádia, takisto tu chýba NFCčko a nevšimol som sa ani nad displejom LED diodu či reproduktor na telefonovanie. Ako som už spomenul, telefonovať sa dá iba nahlas alebo z Bluetooth handsfree alebo s nejakými tými slúchadlami. Pozor, v balení sa nenachádzajú ani slúchadlá, ani nič podobné, žiadne obaly, žiadne čačky mačky, je tam len USB káblik a takáto 1 amperová nabíjačka, ktorá môže nabíjať ten tablet pomerne dlho. Ale detaily až za chvíľku. V prípade 8 GB verzie ponúka Huawei MediaPad T1 len 4 GB reálne dostupného priestoru. To môže byť málo a záchranou je určite microSD karta, na ktorú môžete presúvať aj aplikácie. SIM karta poslúži hlavne na LTEčko, ako som už spomínal, žiadne hovorí takýmto spôsobom, ale to si ani neviem predstaviť. No a v prípade LTEčka určite poteší, že Huawei v hornej lište, v nastaveniach, kam sa dostaneme napríklad cez hornú lištu, ponúka sieťové aplikácie a tu si môžete určiť, ktorá aplikácia bude fungovať na Wi-Fi, ktorá na dátach, ktorá nikde, ktorá na obidvoch možnostiach, skrátka ako bude prenášať dáta, aká tá, ktorá aplikácia. Veľmi šikovná vec. Keď už sme o tej nadstavby, poteší ma napríklad aj to, že tu máme krok späť, domov a multitasking, a keď podržím multitasking, tak prepína medzi naposledy použitými aplikáciami. To znamená, napríklad prepisujete niečo do mailu, videli ste niečo v nejakom e-shope alebo ste si niečo prečítali na webovej stránke, tak to môžete pekne prepisovať. Jas obrazovky síce nie je najvyšší, ale vidím, že sa vám to leskne, tak to trošku znížim. No a celkovo tá horná lišta je fajn, pretože ponúka aj takéto pekne zoradené, chronologicky zoradené aplikácie. No a samozrejme v odkazoch sa nachádzajú možnosti nastavenia Wi-Fi, Bluetooth a tak ďalej. No tu by som zase ten jas zvyšoval, je to celkom zábava v úvodzovkách, takže takto to vyzerá. Displej naozaj lesklý, treba to spomenúť. Vypínač, no, mohol byť aj inde, ale našťastie sa vďaka tej prednej a zadnej kamere viem celkom dobre orientovať, ako ten tablet mám otočený, takže vypínač môžem takto rozsvietiť a aktivovať napríklad túto spodnú lištu. Veľmi šikovná vec, tu máme napríklad baterku, paráda, ten blesk je dôležitý, napríklad keď idem každý večer do postele, tak samozrejme zhasnem a už nevidím, kam idem. Využívam práve takúto baterku na mojom smartfóne, ale môže to byť aj na tablete. Tu máme napríklad rovno vstup do budíka, no jasné, zhasne to, poďme hore. Vstup do budíka alebo do odpočítavania času a takýchto vecí, môžem vám to hneď aj ukázať. Samozrejme, keby tu bol nejaký snímač otlačkou prstov, tak to nespustíte, takže toto je bez zabezpečenia. A tu už môžeme nastaviť pekne, napríklad varím cestoviny 10 minút a môžeme to spustiť. Šikovná vec, radšej to zastavím, aby mi to nepípalo. Takže nastavba sa mi páči, z mnohých ohľadov, aj to, že to je napríklad všetko na jednej obrazovke, ale keď tu mám nejaký priečinok, alebo skúsim ho nejako vytvoriť, podržím prst na prehliadači, nemôžem to odinštalovať, tak to skúsim takto dať do správy tabletu, už mám vytvorený priečinok a do priečinka jeden, ktorý si môžem takto premenovať, dúfam,
podržím tam prst, áno, podržím prst a môžem to premenovať, tak sem hlavne môžem takto jednoducho pridať aplikácie. Idem tým zoznamom, rolujem a odfajknem to, čo potrebujem. Takto by to malo byť podľa mňa aj v Lenovách a v ďalších konkurenčných značkách, kde to veľakrát chýba a musím presúvať pracne tie aplikácie a robiť si poriadok ručne. Keď podržím prst tu, vidím tu nejaké možnosti zmien rozloženia obrazovky 5x5, 6x5, 6x4 ikóny, môžem to dať na 6x5, bude to ešte jemnejšie. Áno, ja mám rád takéto malé písma, aj keď ten raster je dosť viditeľný. Keď podržím prst, ešte tu máme mini aplikácie, samozrejme teda widgety, prechody, môžem si zmeniť, akým spôsobom budem listovať na tej obrazovke a ďalšie veci. No a skôr také pikošky. Takže ešte podržanie vypínača, obligátna to záležitosť, ktorú mám rád, ktorú rád testujem. Jaj, bože, zase to nevidíte, no chcem, aby ste to videli. Nie, že nerobím to predsa pre seba. Takže naspäť, znižím jas, podržím prst a tu vidíte, že tu je aj vibrácia a úplne tichý režim, nie je tu len reštart a režim v lietadle. Ja to teda dám na úplne tichý režim. Mimochodom ten reproduktor v zadnej stene, keď už som u toho režimu, u tých zvukov, je celkom solidný. Mohli byť dva, je tu len jeden, ale je na takom mieste, že keď to držím na ležato a pozerám nejaké to video, tak si krásne ten zvuk presúvam k sebe a je to dobre vymyslené náhodou, takže to musím pochváliť. Fotoaparát je priemerný. Môžem odblokovať displej, teda rozsvietiť displej, odblokujem ho priamo so spustením fotoaparátu a ten fotoaparát patrí k priemeru. Musím tu dokonca prepnúť na nejaké skrášlenie, foto, video a keď dám nastavenia, tak uvidíte, že je prispôsobený skôr polohe na výšku než na ležato. Na ležato vôbec nevie pracovať, pričom fotografie na výšku, ja ich nemám rád. Takže ten fotoaparát, ale aj kvalitou patrí k priemeru. Ten predný poslúži dobre na video, hovorí, ale žiadne zázraky od neho nečakajte. Je to klasicky taký HD-čkový predný fotoaparát. No je to vyššia kvalita než VGAčko, ale mohlo to byť, ale videl som už aj lepšie. Pozriem sa ešte do poznámok, foto, repro, lišta, podržanie, raster, nastavenia. No, asi posledná vec, v Google Chrome spustím napríklad prehľadač. Wi-Fi je celkom dobrá, akorát teraz z hodou okolností samozrejme točím video, nejde mi to, vôbec neviem prečo. Skúšal som jej citlivosť aj na miestach, kde väčšinou príjem Wi-Fi signálu je problémový. A sem som dal ten prehľadač, skúsim spustiť tento prehľadač. Skrátka, dobre, všimol som si, že v obrázkoch, napríklad na našom webe, ktoré sú vždy väčšie, než je... Ja aj zase tá biela farba, no dobre, takže poďme to znížiť. Ktoré je vždy väčšie, než je šírka toho displeja. Skrátka, my dávame na Phone.sk do článkov obrázky vo vysokej kvalite, aby keď si ich priblížite, boli stále ostré a nemuseli ste ich zväčšovať a všelijako špekulovať. Keď ich priblížim takto, tak ten obrázok je veľmi pekný, ale keď ho vzdialujem, tak vzniká taký raster, ako keby sa nevedel ten procesor alebo tá grafika vysporiadať s touto situáciou. A dosť ma to na webe otravuje. A to je asi tak posledná vec, takže čo povedať na záver, je to celkom slušný tablet za pomerne normálne peniaze, konkuruje mu Lenovo Yoga tablet s nožičkou, podľa mňa šikovnejší, nápaditejší tablet, tento bude skôr elegantnejší a poslúži napríklad lepšie na prenosy, lepšie sa zmestí napríklad do ruksaku. Ponúka LTE, to je hlavná funkcia, telefonovať môžete len nahlas alebo pomocou nejakého handsfree, či už káblového alebo bezkáblového. Na počúvanie hudby alebo pozeranie filmov dobre poslúži tento reproduktor, je naozaj slušný, aj keď by ma možno, určite nie možno, ale naozaj by ma potešili dva takéto reproduktory. Už by si mohli uvedomiť výrobcovia tabletov, že ak na tom niekto má pozerať videá, tak je predsa lepšie, keď má dva repráky, ako sa hovorí u nás. Na fotografovanie to nebude, ale tá predná kamera je fajn a potešil ma zadný LED blesk, ktorý občas použijete. Poteší, veľmi šikovná vec je táto spodná lišta, sklamaním je jas displeja, ten je slabší a takisto odozva, niekedy sa dotknete nejaké ikony, ale ten obraz sa pohne, ako keby ste ho chceli posúvať. No a s tým jasom, áno, je to automatika, ale stále sa s tým musím hrať. Výdrž 4800 batérie je slušná, v tomto smere nemáme tomuto tabletu ani čo vyčítať. Takže Huawei, pokračujem v nástupe aj v útoku v tabletoch a my sa mu aj nečudujeme. Toto bude teda úplne klasický tablet na cesty. Uvidíme, ako sa bude predávať. Teším sa na vás v ďalšom videu na jeden záber a snáď čoskoro zase možno aj s nejakým tabletom už by sa patrilo.